Otecko sa im prihovoril. Susedia moji, postihlo ma nešťastie. Z povaly mi zmizel vianočný stromček, ktorý som mal pripravený pre Janka a Marienku. Medzi rozprávkovými kostelmi spol zašlo. Torka povážlivo zaspievala štvrtá hlava sedemhlavého draka. Jedna kozička povedala mé, čo v kozej reči znamenalo, je to možné. Kocúr v čižmách sa pridol mňau, prsk, ňap a nič. Čo v kocúrej reči znamenalo, keď ho lapí, zožeriem ho ako myš. Dokonca aj šipková rúženka sa zobudila zo svojho sna a prehovorila. Takého človeka treba potrestať a bodnúť ho trňom. O slovo sa prihlásil aj hlúpy Jano. Ome, najprv mi povedzte, čo je to ten oný ham stromček? Macucha ho zahriakla. Čuž, ty si taký hlúpy, že neviem, či si to neurobil ty. Super.